Vy napriek tomu hovoríte, že dnes sú najväčším rizikom progresívci, že je to väčšie riziko ako, ako ten smer. Smer neútočí, e, smer neútočí na podstatu e, našej kultúry. Keď napríklad Fico mal milenku, ktorú platil za štátne peniaze, tak to nebolo to, ako keby... To nebol útok na podstatu mojej kultúry. Takže v tejto kultúre je, je fajn mať, Nie, mať milenku bol, a vystavovať bol, ju, vodiť ju na žatvu a, a, a podobne. To bol priestupok voči podstate mojej kultúry. S tebou milenkou to máte jak s tým alkoholom. Je to tolerované na Slovensku, aj keď sme kresťanská krajina. Ale tam sú niekde aj tie hranice, viete. Ale ja hovorím teraz o tej podstate. Pre mňa tá podstata je v dodržiavaní zákonov prírody, zákonov biológie, zákonov fyziky. Nemôžem ja rozlišovať rod a pohľavie.